Radiohead Awards 2014. Milí naši poslucháči, milí diváci, veľmi radi by som vám touto skladbou, ktorá bude nasledovať, vás pozvali na festival Rádio Hlavy, ktorý sa uskutoční v Slovenskom rozhlase, teda v rádiu. Budeme hrať 14.3. v sobotu v noci, o 11.00 do polnoci. Dáme takú Night in Blue a srdečne vás pozývame na tento koncert všetkých, aj tam, aj vás tu. Ďakujeme. Radiohead Awards Festival.